Takže čaute ľudia, ja sa volám Martin Matejov, zvyčajne ste ma mohli vydávať tu na niekde v rohu, alebo tu na, ako kolegu vidíte. A fotieval som túto akciu asi posledný rok, no v poslednej dobe, alebo teda dneska došiel aj na mňa na psa mraz a stojím tu pred vami a stresujem. Takže vlastne ukážem vám tu zo pár fotografií, ktoré som nafotil. Začal som fotiť pred 7 rokmi. Pôvodne som sa venoval takýmto fotografiám gičovým nejakej krajinky, alebo hral som sa so svetlom. Toto je vlastne pohyb auta. Myslím, že mi získala táto fotografia aj druhé miesto na Slovensku v jednej fotosúťaži. Táto fotografia je pre mňa taká zlomová. V podstate to bola úplne prvá fotografia, ktorá sa umiestnila na jednej fotosúťaži, tu v Žiline to bolo, prvé miesto. Nazval som ju Šedivý a holohlavý. Problém bol ten, že som to dal kamarátke, aby dostala jednotku a potom vlastne ona dostala diplom namiesto mňa. Na vysokej škole som sa začal venovať skôr takému reportážnemu foteniu a foteniu ľudí a dostal som sa vďaka foteniu na rôzne miesta, do backstageu a podobne. Tu je vlastne Horký Žesliže a ich bubeník, takže stal som blízko neho, skoro ma paličku vtedy šlahol, lebo som mu zakopol bubon. Prečo som začal fotiť? No, študujem fričku a nechcel som byť taký ten typický fričkár a stať iba za knihami, za počítačom a programovať, ale vymyslieť, alebo vlastne niečo tvoriť a tak, aby ľudia ma poznali a zažil rôzne situácie a tak. V podstate, ako som dokázal sa presadiť na trhu, tak trošičku som musel mať iný pohľad na vec, nebyť len taký ten typický fotograf, čo príde na fotí, ale snažil som sa aj trošku zabaviť, pošpasovať si s ľuďmi, s dievčatami a tak hľadať muzu na dne pohára a podobne. No. Problémom mojím bolo to, že na Slovensku existuje 2 500 738 profesionálnych fotografov. Ako som k tomu číslu prišiel, tak počet ľudí na Slovensku minus tí, čo volili súčasnú vládu, lebo to sú väčšinou tí starší ľudia. A ešte potom ľudia do 13 rokov, hej, lebo tí nemôžu mať zase Facebook, Martin Matejov fotografii napríklad. Veľmikrát som sa stretol s problémom, že ľudia si povedali, však my si to nafotíme sami. No a tu nám môžete vidieť, že keď to fotil niekto mobilom, napríklad šikovný Ujo, ktorý si kúpil pred týždňom zrkadlovku a nejaký profesionálny fotograf, tak tie fotografie sú takmer rovnaké a ušetrili. No. Trošičku realita bola sklamaním, pretože nebolo to iba o party a fotení a cestovanie po celom svete, ale vlastne naozaj som musel aj fotiť. Takže väčšinu času mi zaberalo to fotenie. A ten party alkohol, vlastne to tých 5% to je to chvíľku, že som sa opil na konci a potom som musel triezvieť, no. A vlastne nebolo to len o fotení, ale veľa času som musel straviť aj tak za tým počítačom, takže som bol taký typický fričkár, ale nepozeral som porno, ale editoval som fotografie, no. A kopec iných vecí s tým spojených, no nechcem o tom hovoriť, je to tá nepríjemná stránka fotenia. Vlastne takým mojím štarterom bola spoločnosť AZ, ktorá mi umožnila dostávať sa asi na 6 akcií týždenne. Boli to väčšinu diskotéky tu na Žiline, ale aj rôzne festivály, koncerty a podobné. Ale takisto musím spomenúť aj Universal Media, tu nám bude prednášať Miro Cibula a takisto pán Matušinský, toho tiež budete poznať dneska. Ako to vyzeralo na akciách? No, veľmi ťažká robota, udržať sa. Ale mám veľmi silné sebeovládanie, takže stváril som sa profesionálne. Pekné nohy, že? No, keďže to nebolo len o fotení, ale trošičku aj o zabave, tak väčšinou som sa snažil na tých akciách hľadať muzu a že vraj sa dá nájsť na dne pohára. Ja som to väčšinou našiel na takom 3., 4. poháriku, no. Inak som vášnivý pivkár, takže väčšinou to pivo bolo, takže 1,5 litra piva. Veľmi ma bavilo fotiť svadby. Prečo? No, pretože ktorý muž si môže dovoliť stať niekoľkokrát za rok pred oltárom a vysť s čistým štítom. Takže momentálne skôr sa zameriavam, keď fotím takto svadbu. A to je taká škodoradosť, viete, že tam stojíte a smejete sa. Potom som si povedal, že začnem fotografovať akty a jeden profesionálny fotograf aktov mi povedal, že foť kozy. Kozy pri aktoch sú najdôležitejšie. Tak som začal fotiť kozy
A fotil som to dlho, ale nejak úspech sa nedostavoval. A nevedel som prečo, však tie kozičky sú pekné. Hej? 2 kozy na fotografii. No, potom mi to po pol roku asi zhruba vysvetlili, že kde bol problém, tak som sa začal venovať tým pravým kozám. Takže toto bolo fotené niekde na lúke, Kysucké kovčeky, dookola nikto. Ale nič sme spolu nemali. No, potom sme pokračovali vo fotení ďalej. Ak sa pozriete detailne na tú fotografiu, tak pravdepodobne si prezvičíte zhruba 20 svalov na krku. Ale musíte to spraviť na poriadok, áno. Vás nebudem rušiť, radšej sa pozerajte. Hej. No, potom to došlo až do takého štádia, že som sa začal venovať aj už detailnejšie tým kozám. Takže môžete si všimnúť tento objekt, je to celé potiahnuté v koži. Má to atmosférický motor, len trošičku tá riadiaca jednotka štrajkuje. Fotograf má veľmi ťažkú robotu, no ale niekto ju robiť musí. Ono to takto nebýva, ono si to každý myslí, že vlastne človek ako fotograf si toho veľmi veľa užije, ale nie je to pravda. Teda iba občas, teda vlastne nie, no. Vlastne momentálne trošičku to fotenie je na ústupe, začínam sa venovať tomu, čo naozaj študujem, teda programovaniu. Ale aj tak som rád tomu foteniu, lebo vlastne počas vysokej školy som sa dostal fakt, že na množstvo veľkých akcií, na ktorých som mohol zažiť to, čo normálni študenti nezažijú. A odporúčam to niekomu, kto začína a chce fotiť, tak nech fotografuje. No.